mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, drahí ctitelia Božského srdca, veľmi vám ďakujem, že ste sa spojili cez internet s nami a môžeme spolu sláviť svätú omšu, pretože slovenský národ miluje Božské srdce a prvý piatok je pre nás vždy veľký sviatok. Som rád, že táto svätá omša má svoj slávnostný charakter aj tým, že je tu otec Pálko, ktorého veľmi vítam a som veľmi šťastný, keď môžeme vždy viacerí kňazi mať svätú omšu. To je obrovská duchovná sila, obrovská milosť. Ďakujem, že si tu, Pálko, a buď tu aj každý deň. Aj kázať ti dáme. Ťa poprosím aj o kazanie, no. A svätá omša, ďakujem rodine Bírošových, že svätú omšu môžem slúžiť dnes za moju milovanú Martušku Astrabovú, ktorá sa určite asi najviac zo všetkých Vancouverčanov tešila na môj príchod sem, pretože sme boli veľmi veľkí priatelia, aj rodáci z jedného mesta. A ona to asi aj vybavila, že som tu. Už to Pálko hovoril, že v deň, keď som dostal pracovné víza, tak ona ich išla vybaviť hore do neba až. Povedala, že ich až hore do neba pôjde vybaviť a odišla k nebeskému Otcovi a dostal som tie víza ten deň. Ďakujem, Martuška, drahá, milovaná. Oľutujme si teraz svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť sväté tajomstvá. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, zmiluj sa nad nami a odpoznám naše previnenia na orodovanie svätej Agaty, panny a mučenice, ktorá ti bola milá pre panenský život a pre svoje mučeníctvo. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, bratská láska nech trvá. Nezabúdajte na pohostinnosť, lebo niektorí takto prijali ako hosti anielov a ani o tom nevedeli. Pamätajte na väzňov, ako by ste boli s nimi uväznení, a na tých, čo trpia, veď aj vy sami ste v tele. Manželstvo nech majú všetci v úcte a manželské lôžko nepoškvrnené, lebo smilníkov a cudzoložníkov bude súdiť Boh. Vaše správanie nech je bez lakomstva. Buďte spokojní s tým, čo máte. Veď on sám povedal, nezanechám ťa ani neopustím. Preto smelo môžeme povedať, Pán mi pomáha, nebudem sa báť.
Čože mi urobí človek? Pamätajte na svojich predstavených, ktorí vám hlásali Božie slovo. Dobre si všimnite, aký bol koniec ich života a napodobňujte ich vieru. Ježiš Kristus je ten istý včera i dnes a na veky. Počuli sme Božie slovo. Budeme odpovedať: Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života, pred kým sa mám strachovať? Pán je moje svetlo a moja spása. Aj keby sa proti mne postavili šíky, moje srdce sa nezlakne. Aj keby proti mne vzblkol boj, zotrvám v dôvere. Pán je moje svetlo a moja spása. On ma vo svojom stane schová v deň nešťastia, ukryje ma v skrýši svojho príbytku a postaví ma vysoko na skalu. Pán je moje svetlo a moja spása. Pane, ja hľadám tvoju tvár. Neodvracaj svoju tvár odo mňa. Neodkláňaj sa v hneve od svojho služobníka. Ty si moja pomoc, neodvrhuj ma. Pán je moje svetlo a moja spása. Aleluja. Blahoslavení sú tí, čo zachovávajú Božie slovo v dobrom a šlachetnom srdci a s vytrvalosťou prinášajú úrodu. Aleluja! S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Aj kráľ Herodes počul o Ježišovi, veď jeho meno sa už stalo známym. Hovorili: Ján Krstiteľ vstal z mŕtvych a preto v ňom pôsobí zázračná moc. Iní hovorili: to je Eliáš. A iní zasa vraveli: je to prorok ako jeden z prorokov. Keď to Herodes počul, povedal: to vstal z mŕtvych Ján, ktorého som dal sťať. Herodes dal totiž Jána chytiť a v putách vrhnúť do väzenia pre Herodiadu, manželku svojho brata Filipa, lebo si ju vzal za ženu. A Ján Herodesovi hovoril: nesmieš žiť s manželkou svojho brata. Herodias mu strojila úklady a chcela ho zabiť, ale nemohla, lebo Herodes sa Jána bál. Vedel, že je to muž spravodlivý a svätý, preto ho chránil. Keď ho počúval, býval vo veľkých rozpakoch a predsa ho rád počúval. Vhodný deň nadišiel, keď Herodes na svoje narodeniny usporiadal hostinu pre svojich veľmožov, vysokých dôstojníkov a popredných mužov Galileji. Keď potom vošla dcéra tejto Herodiady a tancovala, zapáčila sa Herodesovi i spolustolujúcim. Kráľ povedal dievčine: žiadaj si odo mňa, čo chceš, a dám ti. A veľmi jej prisahal: dám ti všetko, čo si len zažiadaš, hoc aj polovicu svojho kráľovstva. Ona vyšla a vravela svojej matke: čo si mám žiadať? A tá jej povedala: hlavu Jána Krstiteľa.
Hneď utekala dnu ku kráľovi a žiadala: chcem, aby si mi hneď dal na míse hlavu Jána Krstiteľa. Kráľ sa zarmútil, ale pre prísahu a kvôli spolustrojúcim ju nechcel sklamať. Hneď poslal kata a rozkázal priniesť jeho hlavu. Ten odišiel, vo väzení ho stial, priniesol na mise jeho hlavu, odovzdali ju dievčaťu a dievča ju dalo svojej matke. Keď sa to dopočuli jeho učeníci, prišli, vzali jeho telo a uložili ho do hrobu. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, každý kňaz, ktorého poznám zo Slovenska, ktorý navštívil našu farnosť vo Vancouveri, tak povedal, že ja som tam sa mal ako v raji. Ja som sa vrátil z raja. Či to bol otec Martin Felix, či to bol Andrej Darmo, či to bol Roman Seko, či to bol Mirko Klimant a tak ďalej. Určite to povie aj Pálko, keď pôjde domov. Ja som sa vrátil z raja. A nikto z nich mi ale nehovoril, že na prvom mieste ten raj, že to pre nich bola tá nádherná príroda, ktorá je tu. Lebo tu máme aj na Slovensku. Myslím, že Slovensko je prenádherné. Ale v čom oni videli ten raj? Vo vás, farníkoch, ktorí ste do krajnosti pohostinný. Viete tak zahrnúť láskou, že je to až šokujúce. A každý kňaz, keď sa vráti na Slovensko odtiaľ, to tak mesiace a mesiace ešte nad tým rozmýšľa, nosí si to v srdci. Koľko som tu ja dostal lásky? Ako sa ľudia predbiehali v pohostinnosti? Božie slovo nám dnes hovorí: bratia, bratská láska nech trvá, nezabúdajte na pohostinnosť. Lebo niektorí takto prijali ako hosti anielov a ani o tom nevedeli. Svätý Pavol tu možno má na mysli napríklad Abraháma, ktorý prijal tri bytosti, troch ľudí, myslel si, že sú to ľudia pocestní a boli to anieli, ktorí išli potom do Sodomy a do Gomory robiť poriadky. Boli to Boží vyslanci. Alebo napríklad Tobiáš, ktorý chodil s Rafaelom, on nevedel, že to je Rafael, že to je aniel, ten sa mu zjavil až neskôr. A tiež ho pozval na hostinu v jednom momente tej svojej púte. No takže pohostinnosť, nádherná vlastnosť kresťana. Hostina ešte nemusí znamenať pohostinnosť. To nie je to isté. V dnešnom evanjeliu sme počúvali o hostine, že tá hostina nebola vôbec založená na pohostinnosti. Pretože pohostinnosť to znamená dávať a tešiť sa z toho, že dávam. A hostina, o ktorej sme počuli v dnešnom evanjeliu, tá bola postavená úplne na opačnom princípe. Beriem. Tak Herodes si pozval veľmožov, kniežata a všetkých papalášov a iste to bolo aj zištné a možno, že aj vo svojej rozmarnosti chcel, aby čím viac takýchto bohatých ľudí oslavovali jeho narodeniny. Myslím, že mal narodeniny, asi Pálko čítal však. Herodes, ktorý nakoniec zmyselnosti, z nízkej vášne zmyselnosti dal zabiť Jana Krstiteľa, tak zmyselnosť je tiež vec, ktorá je založená na brati. Beriem, to je zmyselnosť, beriem, chcem. Potom sme tam mali tú nešťastnicu, dievčinku, ktorá tancovala, ktorá sa vlastne predvádzala. A to tiež nie je, to je tiež niečo, že beriem. Beriem si pozornosť ľudí. Pozerajte sa na mňa, ako tancujem. To je beriem. A potom sme tam mali ešte najväčšiu nešťastnicu, Herodias, ktorá bola plná nenávisti. A nenávisť nikdy nedáva. Nenávisť strašne veľa berie. Čiže v dnešnom evanjeliu sme mali veľmi smutnú hostinu založenú na princípe beriem. Pán Ježiš organizoval úplne iné hostiny, tie boli naozaj založené na princípe dávam. Zoberte si, keď pán Ježiš zorganizoval hostinu so Zachejom, povedal mu, Zachej bol na strome, Zachej, poď rýchlo dolu, lebo dnes musím ísť do tvojho domu, ideme robiť hostinu. Tá hostina tam sa dávalo. Zachej sa postavil a povedal:
Ľudia, počujete? Všetci, ktorí to stolujete, viete čo? Polovicu svojho majetku rozdám chudobným. Ak som niekoho ukrivdil ako mýtnik, štvornásobne ho preplatím, štvornásobne mu vrátim. To bola nádherná Kristova hostina, ktorá bola založená na dávaní. Alebo posledná večera, tiež hostina eucharistická, posledná večera, tam dokonca Pán Ježiš sám dal nám seba samého. Toto je moje telo, ktoré sa dáva za vás. O Slovákoch sa hovorí, že sú pohostinný národ. Myslím si, že je to pravda. Bratia, bratská láska a pohostinnosť nech trvá, hovorí svätý Pavol. Nech trvá. Milovaní teraz, ak aj nejaký mladý počúvate, nech trvá aj v ďalších generáciách, nech sa ukáže táto nádherná vlastnosť Slovákov. Myslím si, že Slováci ešte aj radi súťažia, však aj v športoch sme veľmi dobrí, ale súťažlivosť vidno aj v tom, že aj vy, ktorí ste sem prišli, tak väčšina z vás ste veľmi úspešní, vďaka Pánu Bohu, je to Božia milosť, ale je to aj tá súťaživosť, ktorá je v nás, že Slovák ide do hociakej roboty, robí a Pán Boh to požehná a darí sa mu. Nech sa pozbudíme dnešným Božím slovom, aby sme súťažili predovšetkým v pohostinnosti a bratskej láske. Aby sme sa predbiehali, kto je skutočne nezištnejší, pohostinnejší a milujúcejší. Amen. Milovaní bratia a sestry, dnes máme slávnosť sviatok svätej Agáty, mučenice zo Sicílie. Pozbudený hrdinským životom tejto svätej panny a mučenice, prosme nebeského Otca o vytrvalosť vo viere a v jej vyznávaní pred ľuďmi tohto sveta. Bože, prosíme ťa za celú cirkev, aby vždy mala verných nasledovateľov Kristovho evanjelia a oddaných služobníkov oltára. Prosíme ťa, vyslyš nás. Otče, prosíme ťa za celý svet, aby sa v ňom rozmahal oheň tvojej nekonečnej lásky. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože, prosíme ťa za krajiny, zasiahnuté prírodnými katastrofami, aby si ochránil ich obyvateľov a vlial im do srdc novú nádej. Prosíme ťa, vyslyš nás. Otče, prosíme ťa za naše rodiny, aby sa v nich rozvíjal duch obetavosti a vzájomnej starostlivosti. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože, prosíme ťa za tých, ktorí prekročili prach pozemského života, aby si ich prijal medzi svojich svätých v nekonečnej sláve. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, nebeský Otec, za našu vzácnu farničku Martušku, aby sa mohla už teraz radovať v tvojej prítomnosti a vyprosovať nám z neba milosti, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Nebeský Oče, svätá Agata nás učí vytrvať v dobrom a celou dušou sa oddať Tebe. Vyslyš tieto naše prosby a pomáhaj nám v úsilí získať večný život, aby sme sa stali hodnými prisľúbení Tvojho Syna, lebo On žije a kráľuje na veky vekov.
Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Láskavý Oče, príjmi dary, ktoré ti prinášame v deň spomienky na svätú mučenicu Agátu, aby ti boli také milé, ako ti bola vzácna obeta jej života, skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo svätá mučenica Agáta podľa Kristovho príkladu oslávila Tvoje meno, keď položila život za vieru. Veď Tvoja sila sa prejavuje v slabých ľuďoch, keď ich krehkosti posilňuješ a dodávaš im odvahy k mučeníctvu skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto so zástupmi anielov a svätých aj my, pútnici do nebeskej vlasti, ustavične ťa oslavujeme a radosne voláme. Svätý, svätý je Pán Bohom všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosána na výsostiach. Hosána na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosána na výsostiach. Hosána na výsostiach. Naozaj si, Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvniž sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Páne, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života, kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svoju služobnicu Martu, ktorú si z tohto sveta povolal k sebe, keďže krstom sa stala podobnou tvojmu synovi smrti, daj jej účasť aj na jeho zmŕtvychvstaní.
Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svetým Jozefom, jej ženichom, s bláženými apoštolmi, so Svetou Agátou a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa slovami Pána Ježiša. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska, nech je medzi. Ty snímaš hriechy sveta, miluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Telo a krv Kristova, nech nás zachová pre život večný. Môj Ježišu, verím, že si v najsvätejšej oltárnej sviatosti skutočne prítomný. Klaniam sa Ti a milujem Ťa nadovšetko. Z lásky k Tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Sľubujem, že sa budem vyhýbať každej hriešnej príležitosti. Moja duša túži po Tebe, ale keďže Ťa teraz sviatostne nemôžem prijať, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v Tvojej milosti a tak plnil Tvoju vôľu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Amen. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, prosíme ťa, nech nám toto sväté príjmanie dá duchovnú silu, ktorá svätú mučenicu Agátu urobila vernou v Tvojej službe a víťazkou v utrpení skrze Krista, nášho Pána. Amen. Milovaní bratia, sestry, Slováci, aj Angličania dokonca, Kanaďania, chcem sa vám poďakovať, že ste chodili na sväté spovede aj včera, aj dnes a už aj na zajtra ste sa nahlásili, veď svätá spoveď je veľmi krásna cesta k Bohu a cez ňu nás Pán Boh robí novými ľuďmi. Keďže je teraz takáto situácia, aká je, tak kňaz má nekonečne veľa času na spovedanie, takže spokojne, kto to tak cítite a potrebujete spoveď, hocikedy volajte na farský mobil a ozve sa vám hlas, ktorý povie, super, príďte. No a ešte si pripomenieme tú vetu od svätého Pavla. Bratia, nezabúdajte na pohostinnosť, lebo niektorí prijali do svojho domu anielov bez toho, že by o tom vedeli. Bratia, nech vaša bratská láska trvá. Pán s vami.
Nech vás aj vašich drahých, za ktorých sa s láskou modlíte, žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem vám požehnaný a krásny víkend.